bratsky, poriadne. Veď už ako inak by som sa ja s tebou udelil, keď nie po bratsky. A to aj malé prasiatko si kúpim do žalúdka. Joj, v takomto teplaju hasiť smeť by bolo dobre, no. Už, braček, deľme sa mi teda po bratsky. Ha! Ľudia, že po bratsky. Za to mi ani svinka nevíde, ani brúško neochladí dobrým pivkom. Čo zase mrnčíš? Sem sa dívaj. Pozri, kto šetrí, ten má za 3. Budem sa ďalej s tebou deliť, ja budem mať málo. A tebe nezostane nič. No, máš ty veru pravdu. Tak šetri ďalej, ja už mám našetrené. Že šetrí ďalej, a čo si ty, čuľuľu? Braček môj, to my si radšej o nej poctivo zahráme. Joj, no tak hrajme, no. Už veď kocky daj. Čo? No, že či karty máš? Joj, karty nemám. Tamto v šenku v strešne sme ich zabudli. Zabudol. Ale veď ľudia karty majú, tak nám požičaj. Nemajú karty? Ani kreditné. Nechcete sa. Ja sa nehrám, idem ja domov. Hej, braček môj, kdeže by si ty s tým chodil? Teraz mi na jedna hra prišla. A z ďalekého východu. Hej, rozprávaj. Len sa pozorne sústreď. Jedno číslo od 1 do 5 mi ty povedz. 2, 4, 8, 2... No veď vrav už! Nevyrúšuj, rozmýšľam. Nože mi povedz nejaké číslo. 4! Ha, že 4, braček! Veď, lebo väčšia bere. Údaje, no čože ti už nedobre na poradí. No počkaj, toto sa mi nepáči. To sa nepáči. Daj sem, začnem ešte raz. Ale prvý budem ja, hej? Už nedbám, začni ešte raz. Takže jedno číslo od 1 do 5. Schválne dáme 8, že väčšia bere. Ha! 8! Ha, že 8. Schválne, 4, lebo menšia bere. Vidíš, že to už škola skončená, rátadne. Ha, bráček môj. Aha, somár sprostý. Počuť, kde sa vysypali. Kde sa vysypali? Nohy popadali. Jaj, no ľudia, pozrite, aha. Ako ma tu kamarát chce obabrať. Ty si mi dala za kamaráta. Ale som sa po bratky s tebou delil. Nepáčilo sa ti. Nepáčilo. Veď počkaj, ja ti z teba vytrieskam. Že vytrieskam. Pekne, to, čo mi patrí. Takže ty takto. Tak teda bráň sa. Ako na mňa z hurta ide. Nož. Už myslím, že ten jeden mu stačiť bude. Nestačilo. Nestačil. Tak, ako sa to my podelíme? Čo? Už ozaj len po bratsky. Aj to prasiatko kúpim, nezlaté, ale pečené. A sestra zdarma. Sestru si nechaj. Už. Poďme s vami, braček, Veru, Veru, do šenku podeliť. Poďme, no. Príjemný zvyšok, nemám prajsky.